Vítajte pri novom vlogu Londýn, Bratislava a začiatok novej TNT série. Užite si to. Ideme na obytko, kde majú byť kondomy všade. A šváby. A špina. A nemá to vôbec vyzerať ako v ponuke. Sa veľmi tešíme. A Kto vyberal také obytko? Tento tu. Čo sa týka ubytovania, snažili sme sa nájsť čo najlacnejšiu možnosť v centre. A tak to aj dopadlo. Aj keď to možno na záberoch nevyzerá až tak zle, mám pocit, že sa tam neupratovalo od konca druhej svetovej. Toľko prachu, plesne a bordelov som už dlho nevidel. V Londýne sme dokopy strávili deň a pol a na ubytku sme dorazili okolo 2 ráno, takže tie 2 noci sme nejako prežili. Ale pozri, čo ešte krajšie, kamarát, keby som si kúpil iPhone. Diktám! Šokákabo! Ešte otvorej krabičku. Ja to je ďalšie. Toto je naopak. Aha. Slaninou a s tvorkou. To povedz do vlogu, Dašo, že koľko je hodín. Hovorím do vlogu, že sme si objednali jedlo o 3 ráno v Košiciach o 4 ráno. Na druhý deň sme sa vybrali na brunch do Brother Marcus. Mali sme to kúsok od Airbnb a hodnotenie reštaurácie na Google bolo 4,7 z 5. Čo sa týka jedla, bolo fajn. A keď hovorím fajn, tak tým myslím nie moc úžasné. Celé to bolo ako taká fúzia indickej kuchyne, toho čo je práve in a klasickej britskej kuchyne. Každopádne, na môj vkus to bolo extrémne korenisté. Možno niekomu z vás to bude vyhovovať, ale mne to úplne nesadlo. Som karičku, keby som mal tomu. Karičku, a akože keby... Dobre, ja chápem, že nemusím mať karičku a takom bambínu, ne? A môžu, ale... Povedz, akú hru hráme a že si ju prehral. OK, čiže práve som prehral takú hru. A tá hra spočíva v tom, že vždy, keď si spomeniete na to, že tú hru hráte, tak ste automaticky prehrali. A tá hra vlastne sa nedá vyhrať, ale môžete prehrať, ak sme to volali, s odsťou. Byť morálny víťaz. Jasné, jediná možnosť je byť morálnym víťazom a to je vtedy, keď sa priznáte ostatným, ktorí tú hru hrajú, že ste ju prehrali. A som prehral vlastne, takže som morálny víťaz. Takže máte hru na večerné... Neviem, či je na večerné zroda, ale to je hra do konca života. Máte hru do konca života, no. Či si počula o tých taxíkoch? Je tam ten taxík, čo je tam, tak to je tak akože pravý britský taxík a oni nemôžu používať, neviem, či to tak stále je to tak stále? No. Akože pri tých skúškach minimálne, no, neviem. No, že vlastne oni musia poznať každú ulicu na spamäť, hej, že oni nepoužívajú GPS-ku. Je to dosť ťažká skúška. Je. Ja si ani v Košiciach neviem zapamätať ulice, ale ne ešte Oni sa na to pripravujú skoro celý život, to nie je vôbec easy. Takže dobre, záleží, ale sú to roky. Roky, driny. Nice. Ty si vypočul moje želanie, ďakujem. I put a bottle of water for you. Okay. Nice. Leo! Okay. A môžeš tak každú minútu na ňo zakričať. Že extrémne nedávam toto počasie. Nie, vystaviť som nechcel, že dookola si to pozrieť. Každé 3 minúty je iné počasie, raz je zima, raz je horúco. Akože môže to byť cool. Erik, a čo povieš na počasie tuto vo Veľkej Británii? Mám rád počasie Veľkej Británii. Počasie je veľká riť. Pretože je nepredvídateľné. A nikdy neviete, čo vás čaká ďalších 10 metrov. Môžete si obliecť sveter,
Ale potom máme teplo. Možno, že bude za chvíľu aj snežiť. Môžete si dať kajaci. Potom máme zima. Môžete ísť holi. Potom vás si zatknú. Že problém je, že sme nevzali adapter do UK. Že si nevieme nič nabiť. A najlepšie na tom je, že zo 7 ľudí ani jeden na to nemyslel. Ja som si spomenula, že pred odchodom z bytu 10 minút a už skoro všetci boli na letisko, takže nemáme. A fungujeme na jednej externej všetky. Gift shope stojí jeden adapter. Okolo 25 libier, čo je extra. Sice dobre, tak ja som si trošku dobil z tej zasúky, len to je problém ako. Našli ste niečo zaujímavé v tomto gift shope? Sme kúpili. Čo? Musíš dať strih. To zabala. A nejaké kľúčenky alebo niečo také. Kľúčenka a 4 magnetky. Ale dobre. Tak to je Taký content ako... No ešte raz príď. Čo ste kúpili? Let's go. Kúpili ste niečo v tomto gift shope? Oh wow. Ja áno. Sa pýta. Kreslené postcard, len Tiež zlaté, či? Okay, nice. Rasa. A pre koho to bude? A my sme tu. Si nerobil? Čo si? majú asi aj iných kamarátov. Oni majú aj iných kamarátov. Majú aj iných. Ja som vás do vás. Hlavným dôvodom, prečo sme sa vybrali do Londýna, boli Harry Potter štúdia. Wow, ja neviem, vítajte v Harry Potter Studio Tour. To hlúposť. Harry Potter je moje detstvo, myslím si, že filmy som videl asi tak 1000-krát, takže som sa na to naozaj veľmi tešil. A musím povedať, že to bol fakt zážitok, na ktorý sa nezabúda. Vidieť naživo všetky tie kulisy, originálne kostýmy, miestnosti, kde sa to celé točilo, bolo šialené. A inak celá návšteva zaberie zhruba 3 hodiny a aj keď to ubehne rýchlo, stále máš pocit, že si tam bol dosť dlho na to, aby si všetko stihol prežiť naplno. Zavreté! A čo ma fakt prekvapilo, boli ceny. Čakal som, že to bude brutálne drahé, ale bolo to prekvapilo lacnejšie než v Amerike. Tie Harry Potter prútiky, o ktorých som hovoril v minulom vlogu, tu vychádzali aj o 20 € menej než v Universal Studios. Takže ak si plánujete kúpiť nejaký suvenír, tu je na to fakt ideálne miesto. Tuto si môžete na vlastnej koži vyskúšať, ako tvorili Dobbyho pomocou pohybu a CGI. A má pán Harry Potter so sebou aj svoj kľúč? Áno, tu je. Počkajte. Akorát som daboval tomu onemu, jak sa volá, Danovi, že Hagrid? Čo sú to za stvorenia? To sú škrátkovia, Harry. Sú múdrejšie, ako vyzerajú. Ale nie sú veľmi priateľskí, drž sa našim pri mne. Od slova do slova, kára. Detstvo sa zhmotnilo. Na ďalší deň nás čakala asi polka dňa v Londýne, kým sme večer leteli domov. A toto sme stihli. Sme v Londýne a prišli sme spraviť rozhovor. Niekoho si odchytíme na rozhovor. A dobrý deň, ako sa vám tu žije? Chcete niečo k tomu povedať? OK, tak nie sú tu veľmi zhovorčivé zvery.
A teraz sa poďte so mnou pozrieť na sľubovanú jednotku medzi fast foodovými burgerami. Áno, je to Five Guys. Najlepšie hranolky a burger, ktorý ti pripravia rovno pred očami. Pýtate sa, aké je tam sú tých hranoliek? Vypražajú ich v arašidovom oleji. Toto info mám od kamoša Buca. Shoutout Buco. Ak si objednáte burger vo Five Guys, môžete si k tomu zadarmo nabrať aj arašidy a dať si ich koľko zvládnete. Nemám záber, tak aspoň takto fotka. Ak ťa zaujíma, kto skončil na 2., na 3. mieste, tak si pozri predchádzajúce vlogy. A ešte, že Praha, závidím vám, že sa toto otvorí o chvíľu aj u vás. Inak toto tu je preto, lebo som úplne poprvýkrát naživo videl, ako sa tankuje lietadlo. Neviem, možno pre niekoho bežná vec, ale pre mňa to bol taký mini wow moment. Za chvíľu bude 12 hodín a my odchádzame z Košíc do Bratislavy užiť si AI výstavu Exhibis. Extrémne sa na to teším, koná sa to už 2 dní. Nic som si predtým nepozeral, aby som si to mohol užiť naplno. Dneska je vlastne posledný deň, je to Sorry Weekend a Tatra Banka, Košice reprezent, Roland Braník. Brutál, mega sa teším, tak sa na to poďte s nami pozrieť, chalani a babi. Let's go! A ešte predtým skočiť na poštu odnes balík, lebo som predal tričko na Vinted. Keby ste niečo chceli z môjho Vinted, tak choďte na Buy Sylvester. A inak nevyberajte si prosím možnosť pošta, to je no najhoršie, čo si môžete vybrať. Kokos, nenávidím, ja keď na poštu nemusím chodiť, tak tam nechodím vôbec. Díky pekne. Celkom trapne natáčať, keď tu vidím ľudí a takže musím sa od toho nejak odosobniť, keď sú tu ľudia. Ale sme v Ružomberku, zastavili sme sa na obedík. Salaš Krajinka, jeden z najlepších salašov na Slovensku ever. Ako môžete za mnou vidieť, ovečky, lokálne potraviny a všetko, takže sa mega teším na jedlo. Ďakujem, čaute. Prvý chod, fazuľová s udeným, moja najobľúbenejšia polievočka ever. Čo sa týka slovenských polievok. Majú tu halušky s makom a nie šulance s makom. Je to game changer podľa vás? Je? Je? Strašne dobrá polievka. Povedz, jak sa tam mám dostať? Sím, skvelé, skvelé. Dobre, ok, let's go do auta. Ideme, odchádzame. Jump. Na Exhibi som sa fakt tešil, ale odchádzal som s dosť zmiešanými pocitmi. Celé to na mňa pôsobilo dosť temne, miestami až depresívne. Vedel som len, že ide o AI, ktorá má reagovať na pohyby a správanie človeka. Ale keďže tam bolo dosť ľudí, necítil som, že by to naozaj interagovalo so mnou. Teda až na jeden moment. Napriek tomu som rád, že vznikajú takéto projekty, aj keď za mňa toto úplne nevyšlo. Alebo som to možno len nepochopil. Ak ste tam boli, napíšte do komentára, ako ste to videli vy. Čaute, sorry, že prerušujem, ale chcel by som sa vám takto trochu prihovoriť. Nasledujúcim zážitkom, ktorý uvidíte, totižto spúšťam novú sériu TNT, alebo teda Trying New Things, alebo skúšam nové veci. Ide o to, že počas leta by som chcel vyskúšať čo najviac nových vecí, či už pôjde o nejaký zážitok, jedlo, alebo proste nejakú skúsenosť. Nejaké plány už mám, ak by vás niečo napadlo, pokojne napíšte do komentára. Díky, že ste si ma vypočuli a teraz už sa pozrite na to, čo prichádza. Celé toto vzniklo tak, že sme 5 kamoši kúpili túto poukážku nášmu kamarátovi ako darček. No keďže ju celý rok nevyužil a platnosť sa krátila, nakoniec som bol jediný, kto mal čas a odvahu si to vyskúšať. A musím povedať, že to odporúčam všetkými 10.
Minimálne ako jednorazový zážitok to fakt stojí za to. Pilot bol super, skvelo sa s ním kecalo, všetko mi vysvetlil a prístup mal parádny. Takže ak vás to láka, tak Future Fly Bydlovce vrelo odporúčam. A teraz sa so mnou poďte pozrieť na Košice zo vtáčej perspektívy. Problems on my plate, what these gotta do with me. Collecting, I handle things, man, it's nothing new to me. Clock it, watch this, I bet you can't top this. I see you, you not this, I go pro, you novice. Clock it, watch this, I bet you can't top this. I see you, you not this, I go pro, you novice. Going to the weekend, roll panoramic, it's a lot to take in. When it goes for the high, Zajtra už len letecky. Nie je to s Bohom, je to len ďalšie bye. Bye, Silvester. looking like where my days are.